Dobrý deň prajem, vitajte na dnešnom webinári, ktorý nesie názov Štipendia do Francúzska a ďalších frankofónnych krajín. Dovolte mi privítať vás všetkých v mene svojom. Ja sa volám Beata Košťalová zo SAJA a spolu s mojimi koleginkami Kristinkou Šoltisovou, tiež zo SAJA, a s pani Martinkou Saganovou z Francúzskeho inštitútu vám dnes povieme niečo viac o možnostiach získavať štipendia na študijné alebo výskumné pobyty vo Francúzsku. Počas dnešnej hodinky vám odprezentujeme niekoľko štipendijných programov a na záver tej prezentačnej časti sa nám prihovorí aj pán Patrik Richtarčík, ktorý aktuálne študuje na Institut supérieur de l'aéronautique et de l'espace v Toulouse. Takže máte sa na čo tešiť. Dnešný webinár je nahrávaný, tak ak by ste sa náhodou nemohli zúčastniť na celej jeho časti, budete sa môcť vrátiť k záznamu aj prostredníctvom nášho YouTube kanálu SAJA Slovakia. Dnešný webinár, ako som už povedala, je venovaný tým frankofónnym krajinám, v ktorých spolu hovorí týmto krásnym jazykom vyše 320 miliónov ľudí, čiže ak ste francúzštinárka, francúzštinár, tak ste súčasťou tejto veľkej komunity a ovládate, alebo sa chystáte ovládať 5. svetový a 4. internetový jazyk, takže gratulujeme k tomuto dobrému výberu. Takisto som už spomínala, že vám ponúkneme niekoľko štipendijných programov a tak tu je ich prehľad loga, ktorých vidíte na spodnej strane tohto slajdu. Poďme najprv na tú prvú skupinu štipendií a to je v rámci SAJA alebo Slovenskej akademickej informačnej agentúry. My máme na starosti niekoľko štipendijných programov. Dnes z týchto lôg sa budeme venovať tej sovičke, to sú tzv. Akademické mobility, potom národnému štipendijnému programu NŠP a program Euraccess, ten je skôr pre výskumníkov. Tie prvé dva sú aj pre študentov vysokých škôl a doktorandov a učiteľov. Všetky informácie o našich programoch nájdete na našej stránke saja.sk, kde jednak v časti aktuality a podujatia vás pozývame zúčastniť sa takýchto a podobných webinárov, ako je ten dnešný, ale takisto vám ponúkame aktuálne informácie o práve takých ponukách, ktoré majú uzávierku pre podávanie žiadosti alebo o nových štipendijných ponukách. Najnavštevovanejšou časťou našej webovej stránky je tzv. Databáza SAJA, kde si môžete na podstránke granty.saja.sk vyhľadávať spomedzi 265 rôznych štipendijných ponúk. Nie všetky máme na starosti my, to znamená, v prípade nie všetkých si podávate žiadosť do SAJA, je to iba v prípade 74 ponúk, stále dosť veľa na to, aby ste sa mohli kedykoľvek na nás obrátiť v prípade, že potrebujete konzultáciu k niektorému programu. V tejto databáze si môžete vyhľadávať štipendia jednak podľa cieľovej krajiny, do ktorej chcete ísť, alebo podľa typu pobytu, či ide napríklad o semestrálny pobyt alebo nejaký jazykový kurz. A takisto si tam viete vyklikať cieľovú skupinu počas realizácie pobytu. To znamená, ak si plánujete pobyt počas napríklad 2. stupňa vysokej školy, magisterského alebo inžinierského stupňa, tak si to tam treba zakliknúť. Ako vidíte, počet tých štipendijných ponúk v databáze sa líšia od cieľovej skupiny. Zároveň, keď si zakliknete iba ponuky zabezpečované SAJA a kliknete na použiť filter, tak vám databáza vyhodí tie, ktoré my administrujeme. Je tu aj možnosť vyberať si cieľovú krajinu, tak napríklad keď si do tejto kolónky zakliknete Belgicko, tak vám systém vyfiltruje 30 rôznych ponúk, podobne je to s Francúzskom, o niečo menej do 3. najfrankofónnejšej krajiny sveta. Toto sú len príklady, samozrejme tých krajín je v databáze viac, v podstate všetky. Zároveň, keď máte zakliknutú tú možnosť ponúk zabezpečovaných SAJA, tak napríklad pri Belgicku sa dozviete, že v rámci tzv. Akademických mobilít alebo štipendií, ktoré vyplývajú z medzivládnej dohody, sú tam 3 ponuky a v rámci národného štipendijného
programu takisto 3 ponuky. Poďme teraz na prvú z tých medzivládnych dohôd, z ktorých vyplýva možnosť absolvovať jazykový pobyt v Belgicku. Takže do Belgicka sa môžu aktuálni študenti francúzskeho jazyka ako cudzieho jazyka alebo už aktuálni učitelia francúzštiny uchádzať o 3-týždňovú stáž didaktiky francúzskeho jazyka, ktorá sa realizuje na univerzite v Liège. A je tam minimálna znalosť potrebná A1, ale samozrejme francúzštinári, ktorí sa pripravujú na vyučovanie tohto jazyka, budete mať asi vyššiu úroveň. Je to veľmi zaujímavá ponuka, pretože máte hradené všetko od zápisného alebo kurzovného cez ubytovanie, stravu. Tieto 3 položky hradí belgická strana a naše ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže vám zabezpečí financovanie cestovných nákladov do miesta pobytu a späť. Ďalšou ponukou, ktorá vyplýva z tejto medzivládnej bilaterálnej dohody medzi Belgickom a Slovenskou republikou, je letná stáž francúzskeho jazyka v oblasti medzinárodných vzťahov. Táto je špecifická tým, že nie je určená pre študentov. Oficiálnou takou cieľovou skupinou sú diplomáti a pracovníci štátnej správy, ale mali sme v tejto kategórii už aj schválených napríklad vysokoškolských učiteľov. Takže ak máte záujem o 2-týždňovú stáž, v tomto prípade tá sa realizuje na univerzite v Mons, tak opäť máte hradené všetko, tam je ale minimálna jazyková úroveň B1. No a treťou ponukou v rámci tejto medzivládnej dohody je letný kurz francúzskeho jazyka a literatúry, ktorý ale uvádzame s malým otáznikom, pretože ostatné 2 roky belgická strana neobnovila túto ponuku pre Slovensko, napriek tomu, že to stále máme v medzivládnej dohode zakotvené, takže treba sa potom, keď bude najbližšia uzavierka pre podávanie žiadosti, a to bude v novembri 2026, informovať, či je táto ponuka 3-týždňovej stáže alebo letného kurzu v Bruseli aktuálna. Keď sa vrátime naspäť do našej databázy a zakliknete si tam napríklad Švajčiarsko, tak vás databáza poteší až 4 rôznymi ponukami švajčiarskej vlády. Jedna je určená pre študentov vysokej školy 2. stupňa, avšak je to špecificky zamierené na oblasť umenia. Takže ak máte možnosť a chuť absolvovať 1 až 2-ročný pobyt, tak si môžete o toto štipendium požiadať. Takisto výskumníci majú možnosť vycestovať buď na 6 až 12 mesačný pobyt, alebo dlhší, ak ste doktorandi, tak 12 až 24 mesačný pobyt. Uzávierka pre podávanie žiadosti v tomto prípade býva spravidla v novembri. No a postdoktorandi, čiže tí, čo získali titul už PhD, majú možnosť získať štipendium švajčiarskej vlády na 6 až 12 mesiacov. Vo všetkých týchto 4 prípadoch je potrebné vyhľadávať si viac informácií priamo na stránke švajčiarskej, ktorú nájdete link aj v našej databáze. A v tejto chvíli odovzdávam slovo mojej kolegynke Kristinke Šoltisovej do SAJA v Košiciach, ktorá vám povie viac o národnom štipendijnom programe. Ďakujem veľmi pekne za slovo, Beatka. Takže ja tak v rýchlosti predstavím národný štipendijný program Slovenskej republiky. Je to náš, dá sa povedať, najväčší alebo najznámejší program, vďaka ktorému môžete vycestovať do akýkoľvek krajiny sveta, teda nie je geograficky obmedzený, čo je na ňom také zaujímavé, a teda môžete cezeň vycestovať aj do rôznych frankofónnych krajín. Všetky informácie o tomto programe nájdete aj na webovej stránke www.stipendia.sk. Je to program, ktorý je financovaný Ministerstvom školstva, výskumu a vývoja mládeže Slovenskej republiky a funguje už od roku 2005. Jeho takou hlavnou náplňou je podporovať mobility študentov, doktorandov, ale aj mladých výskumníkov a vysokoškolských pedagógov. Na tomto slajde môžeme vidieť, na aké rôzne typy pobytov viete cez tento program vycestovať v prípade, že ste študenti.
ale až druhého stupňa vysokých škôl. Tento program zatiaľ nemáme pre prvý stupeň vysokých škôl, teda pre bakalárske štúdium, len až pre druhý stupeň. Takže ako študenti môžete vycestovať na klasické semestrálne štúdium na 1 až 2 semestre, alebo potom na výskumný či umelecký pobyt v dĺžke 3 až 6 mesiacov, ktorý by mal byť zameraný hlavne na prípravu vašej záverečnej, teda diplomovej práce. Ak ste doktorant, môžete vycestovať na výskumný alebo umelecký pobyt v dĺžke 1 až 10 mesiacov a podobné je to aj pri postdoktorandoch a tí môžu vycestovať na výskumné či umelecké pobyty v dĺžke 2 až 6 mesiacov. Kategóriu postdoktorandov tu chápeme ako mladých výskumníkov, ktorí už získali PhD titul, ale od získania tohto titulu neuplynulo viac ako 10 rokov k termínu uzavierky pre podávanie žiadosti v tomto programe, čiže nesmú mať starší ako 10-ročný PhD titul a taktiež nemôžu byť títo uchádzači habilitovaní, teda mať titul docenta. Toto štipendium je určené hlavne pre občanov Slovenskej republiky a osoby s trvalým pobytom v Slovenskej republike. Nemôžu sa teda hlásiť cudzinci žijúci na Slovensku, ktorí napríklad nespĺňajú tieto podmienky, ale naopak cudzinci z iných krajín, ktorí by na Slovensko chceli prištudovať či robiť výskum, tak samozrejme môžu cez tento program, funguje obojstranne nielen zo Slovenska smerom von, ale naopak aj z iných krajín smerom na Slovensko. Štipendium je určené na pokrytie základných životných nákladov v danej krajine. Vždy sa vypočítava v spolupráci s veľvyslanectvom a danej krajiny, teda naozaj by malo pokryť vaše základné výdavky, ale vždy upozorňujeme, že je dôležité mať aj určitú finančnú rezervu vlastnú. Vypláca sa vždy k 7. dňu príslušného kalendárneho mesiaca a to priamo na váš účet, teda online spôsobom. Čo sa týka výšky štipendií do jednotlivých krajín, všetky sú zverejnené tiež na stránke www.stipendia.sk. Tuto vidíme taký prehľad do frankofónnych krajín, kde už uchádzači vycestovali. V prípade, že by ste veľmi zvolnú krajinu v tomto zozname na stránke stipendia.sk nenašli, nemusíte sa ľakať, znamená to len toľko, že do tejto krajiny ešte zatiaľ nikto nevycestoval a teda štipendium nebolo stanovené, ale v prípade, že by vaša žiadosť bola úspešná, tak sa dodatočne vyráta aj potom výška štipendia, aby vám pokryla životné náklady v danej krajine. Čiže môžeme vidieť napríklad pre Kanadu, je to spodná úroveň, ktorá je pre študentov vo výške 1550 eur, tá stredná úroveň je pre doktorandov, teda tých 1700 eur a 1800 eur najvyššia sadzba je potom pre kategóriu postdoktorandov. Vidíme tu potom štipendia do Francúzska, najnižšie sú pre Senegal a najvyššie pre Švajčiarsko, kde sú od sadzby 2000 eur pre študentov až po 2200 pre doktorandov. K tomuto štipendiu získavate ešte aj cestovný grant. Ten závisí od vzdialenosti vzdušnou čiarou z miesta, odkiaľ budete cestovať do zahraničnej krajiny, až na to konkrétne miesto alebo univerzitu, pracovisko v zahraničnej krajine, kam sa chystáte. V prípade, že táto vzdušná vzdialenosť medzi týmito dvoma miestami je menšia ako 200 km, žiaľ na cestovný grant nemáte nárok, ale už od 200 km postupne začínajú tieto paušálne sadzby. Vidíme, že najnižšia je na úrovni 50 eur pri vzdialenosti od 200 do 300 km a najvyššia pri vzdialenosti nad 7000 km je 1500 eur. Uzavierka v tomto programe býva dvakrát ročne, a to vždy 31. októbra na pobyty v letnom semestri počas už prebiehajúceho akademického roku, alebo potom druhá uzavierka, teraz čo bude najbližšia, býva 30. apríla a tá je na pobyty až v nasledujúcom akademickom roku, teda v akademickom roku, v tomto prípade 2026/2027. Čo sa týka príloh žiadosti, máme tu takú jednoduchú infografiku, kde si môžete prehľadne pozrieť, aké konkrétne prílohy k žiadosti je potrebné priložiť. Žiadosť podávajte len online spôsobom cez systém, ktorý je naozaj veľmi intuitívny. Vyplníte tam klasický formulár žiadosti a potom k nemu nahráte tieto naskenované prílohy. Nemusíte to posielať poštou, čo je veľká výhoda.
Ako vidíme, medzi prílohami je tu dôležitý štrukturovaný životopis, odporúčame vo forme Europass, ďalej motivačný list, váš odborný program študijného pobytu v prípade, že ste študent, tiež diplom za predchádzajúce obdobie, teda vo vašom prípade bakalársky diplom. Potrebujete tiež dve odporúčania od vysokoškolských učiteľov v prípade, že idete na pobyt súvisiaci s prípravou diplomovej práce. Jedno musí byť od školiteľa vašej diplomovej práce, potom potvrdenie, že ste študentom zo študijného oddelenia, potvrdenie o váženom študijnom priemere a veľmi dôležitým dokumentom je akceptačný list. Vydáva sa na hlavičkovom papieri a je to vlastne doklad zo zahraničnej univerzity alebo pracoviska o tom, že súhlasia s vašim pobytom, očakávajú vás a je to vlastne teda takýto formálny dokument deklarujúci súhlas tejto zahraničnej univerzity s vašim pobytom. Všetky tieto dokumenty predkladáte zvyčajne v slovenčine, ale akceptované sú aj angličtina či čeština. Čo je veľmi dôležité, dokumenty musia byť aktuálne, hlavne tie, kde je potrebný podpis a dátum vystavenia, teda dôležité je to najmä pri akceptačnom liste, odporúčaniach vysokoškolských učiteľov či potvrdení o tom, že ste študent. Všetky tieto dokumenty nesmú byť staršie ako 3 mesiace k termínu uzávierky. V prípade, že ste doktorant, dokumenty sú veľmi podobné, akurát, že už neprekladáte priemer známok, ale zoznam publikačnej činnosti, takisto potvrdenie, že ste doktorantom a samozrejme diplom za magisterské či inžinierské štúdium. A pri postdoktorandoch opäť zoznam publikačnej činnosti a potvrdenie, že ste teda zamestnancom univerzity, fakulty a tak ďalej. Ale väčšina dokumentov ostáva rovnakých. To bolo toľko k Národnému štipendijnému programu a teraz vám v skratke predstavím iniciatívu EURAXESS Research in Motion. Je to iniciatíva Európskej komisie, ktorá vznikla na základe toho, aby prepojila jednotlivé európske krajiny a hlavne výskumníkov v týchto krajinách, aby si mohli jednoducho zdieľať, nachádzať všetky potrebné informácie. SAJA je správcom slovenského portálu EURAXESS, ktorý vidíme aj tuto na slajde, ako vyzerá, keď si kliknete na našu webovú stránku. A na tomto portáli nájdú výskumníci rôzne zaujímavé ponuky, či už práce, hosťovania, rôzne online kariérne nástroje, taktiež informácie o rôznych organizovaných školeniach, webinároch, seminároch a ďalšie užitočné linky. Tiež sú tu kontakty na slovenské centra EURAXESS, ktorý je už aktuálne 14 a taktiež na národné portály jednotlivých krajín. Teda je to taký portál pre výskumníkov v kocke, kde nájdú naozaj všetky dôležité informácie pre ich kariéru a ďalší rozvoj. Uvidíme potom, keď si kliknete na jednotlivé sekcie, ako to asi vyzerá. No a v skratke, takéto portály majú aj frankofónne krajiny, napríklad vidíme tu náhľad francúzskeho portálu EURAXESS, v prípade, že by ste sa rozhodli realizovať výskum napríklad v tejto krajine alebo vaše doktorandské štúdium. Takisto vidíme EURAXESS portál v Belgicku a vo Švajčiarsku. Takže to bolo z mojej strany všetko. Ja by som teraz už nechala slovo pani Saganovej z Francúzskeho inštitútu, ktorá vám predstaví jednotlivé ponuky. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, Kristýnka. Ja som teda Martina Saganová z Francúzskeho inštitútu a predstavím vám štipendia francúzskej vlády, aby som sa odlíšila od štipendií, ktoré prezentovala Kristýnka do Francúzska. Uvidíte, že výška štipendia nie je rovnaká a teda, aby nedošlo k omylu medzi jednotlivými vládnymi štipendiami. Čiže toto budú štipendia, ktoré financuje francúzska vláda prostredníctvom Ministerstva Európy a zahraničných vecí Francúzska. Na bakalársky študijný program je možné získať štipendium kofinancované vo výške 615 eur mesačne. Plná výška je 860 eur, čiže tých 245 eur približne by mala dofinancovávať rodina toho študenta. Uzavierka bude teraz koncom februára a žiadosť pozostáva z formuláru
žiadosti, životopisu, štrukturovaného motivačného listu, kópie maturitného vysvedčenia, ak ho už študent má, alebo vysvedčenia za posledné 2 roky. Akceptačný list v prípade škôl, ktoré robia predvýber uchádzačov v predstihu, tí, čo sa budú hlásiť cez platformu Parcoursup, ho v danom čase ešte nebudú mať, čiže stačí uviesť v tom formulári žiadosti, o aké školy majú záujem. Stačí uviesť 2 prioritné školy. Na základe týchto žiadostí naše oddelenie urobí prvý predvýber uchádzačov a tí, ktorí prejdú tým prvým kolom, budú pozvaní na pohovor, ktorý prebieha spravidla v mesiaci apríl. A začiatkom mája publikujeme výsledky. Platformu Parcoursup musia absolvovať študenti, ktorí sa hlásia do francúzskych študijných programov. Francúzske školy, ktoré prijímajú do anglických študijných programov, majú svoje samostatné výberové konanie. V každom prípade, keby študent si nebol istý, či sa má hlásiť cez tú platformu alebo priamo cez školu, mal by to mať uvedené na stránke francúzskej školy, o ktorú má záujem. Ak si nebude vedieť dohľadať tie informácie, pretože do Francúzska je iný postup pre študentov, ktorí sú mimo Európskej únie, iný postup pre študentov z Európskej únie a spravidla francúzski domáci študenti sú v rovnakej kategórii ako študenti z Európskej únie. Čiže v prípade nejasnosti sa neváhajte obratiť na naše oddelenie. Štipendium potom na magisterský stupeň, uzavierka je až koncom marca, tam je teda plná výška štipendia aktuálne 860 eur mesačne. Čo sa týka samotnej žiadosti, tak tie prílohy sú rovnaké, akurát študenti sa hlásia nie cez platformu Parcoursup, ale MonMaster. Je to tam časovo o nejaký mesiac posunuté, takže platforma sa uzatvára neskôr ako v prípade Parcoursup a takisto ako v prípade študentov, ktorí sa uchádzajú o bakalársky študijný program. V čase pohovorov ešte nemusia uchádzači vedieť, či sú alebo nie prijatí na štúdium, čo nie je vôbec problém pre komisiu. Tá rozhodne na základe pohovorov, či áno alebo nie štipendium danému študentovi udelí. A v rozhodnutí je uvedené, že len za podmienky, že bude definitívne prijatý francúzskou školou, mu to štipendium bude môcť udelené. Takže nevadí, ak v danom štádiu vy ešte neviete, či ste prijatí na francúzske školy. Musíte si v predstihu podávať žiadosti o štipendium, aby sa vlastne všetko stihlo aj administratívne zúradovať. Program France Excellence Európa je štipendium pre naozaj výnimočne dobrých študentov na magisterský stupeň štúdia. Je možné požiadať aj od celé 2 roky, teda aj na master 1, aj na master 2. Alebo ak ste štvrtáci na vysokej škole alebo už piatáci len na master 2. Francúzska škola vás na základe vami absolvovaného štúdia tu na Slovensku bez problémov prijíma aj do posledného ročníka Master 2 programu s tým, že majú v podmienkach uvedené, že do Master 2 môžu byť prijatí tí, čo majú Master 1 alebo jemu ekvivalentný diplom. Je zo pár výnimiek, kde napríklad Sciences Po v Paríži robí nábor len zo svojej Master 1. To znamená, že nie je možné prijať len do Master 2 programu študenta, ktorý, dajme tomu, študuje na Slovensku v nejakom podobnom programe. Berú do Master 2 len svojich študentov, takže v prípade tejto školy je potrebné absolvovať obidva roky aj Master 1, aj Master 2 na rovnakej škole. Výška štipendia je až 1140 eur mesačne, plus je tam jednorázový príspevok 1700 eur
hlavne čo sa týka príchodu do Francúzska, keď sa budete presúvať na ubytovanie, alebo bude internátna izba k dispozícii až o pár dní, aby ste si vedeli zaplatiť nejaké dočasné ubytovanie. Uzavierka sa predpokladá koncom apríla tohto roku. V danom štádiu bohužiaľ ešte nevieme, či tento program bude otvorený. Pevne veríme, že teda aj tento rok bude v ponuke. Odporúčam teda sledovať stránku Francúzskeho inštitútu. V rubrike Veda a univerzity sú zverejňované všetky ponuky našich štipendií. Čo sa týka samotnej žiadosti, tak takisto prílohy sú podobné ako v prípade štipendií, ktoré administruje naše oddelenie. Je tam navyše formulár čestného prehlásenia, kde v momente, kedy ešte nemáte vyjadrenie francúzskej školy, podpíšete čestné prehlásenie, že ste podávali žiadosť na takú a takú školu a v prípade, že budete prijatí, tak agentúru Campus France, ktorá tento program administruje, informujete čo najrýchlejšie. Ďalší štipendijný program, ten už sa týka doktorandov a administruje ho priamo naše oddelenie, je tzv. Štipendium na dvojitý doktorát. Francúzi ho volajú Quatutel de thèse, v angličtine Joint PhD program alebo degree a výška štipendia je aktuálne 1770 eur mesačne. Uzavierka je taktiež už teraz koncom februára a prílohy máte vymenované. Treba tam uviesť už prezentáciu toho zámeru doktorandskej práce, mať tam list od obidvoch vedúcich doktorandskej práce, že sa zaväzujú v prípade, že budete prijatí na obidvoch univerzitách na to doktorandské štúdium, že budú viesť vašu doktorandskú prácu. Pri tomto štipendiu je dôležité, alebo výhodné, aby tam už existovala spolupráca medzi dvomi univerzitami. To znamená, že tí kolegovia francúzski a slovenskí majú vytipovaného šikovného študenta, dajme tomu v 5. ročníku magisterského alebo inžinierského štúdia a dohodnú sa, že by spolu urobili dvojitý doktorát. A ten študent samozrejme má záujem v pokračovaní na doktoráte, tak vtedy je to ideálny prípad, pretože obidvaja vedúci pomôžu tomu študentovi s tými administratívnymi záležitosťami na oboch univerzitách. Pokiaľ je to čisto iniciatíva len toho študenta, tak samozrejme on musí presvedčiť nejakého francúzskeho vedúceho práce, ktorého si musí nájsť, my mu môžeme v tom pomôcť, ale teda on ho bude musieť presvedčiť, že je dobrý, že tá práca je zaujímavá a teda presvedčiť toho francúzskeho vedúceho práce, že sa oplatí viesť ten doktorát. A samozrejme na Slovensku tiež nájsť potenciálneho vedúceho práce, kde možno nie je až také náročné presvedčiť ho, aby viedol vašu doktorandskú prácu, ale skôr, aby bolo voľné to doktorandské miesto. Preto hovorím, že je lepšie, keď už to je v rámci nejakej existujúcej spolupráce. Ak by takúto možnosť teda študent nenašiel, ale teda bol by prijatý aspoň na Slovensku na doktorandské štúdium, tak si môže požiadať o štipendium, len si to teraz neviem, či som preskočila, vedecko-výskumné pobyty v dĺžke trvania 1 až 3 mesiace, kde vlastne do toho Francúzska vie vycestovať na kratšie obdobie, aby si tú svoju doktorandskú prácu posunul, urobil si výskum, testy v nejakom laboratóriu, ktoré, dajme tomu, nie je dostupné na Slovensku, alebo si našiel literatúru podobne, ktorú si nevie nájsť na Slovensku. Takže za týmto účelom je možné poskytnúť aspoň pár mesiacov na posunutie doktorandskej práce vo Francúzsku.
Dodávam, že všetky tieto pobyty sa môžu realizovať aj v anglickom jazyku, hej, v prípade, že váš vedúci doktorandskej práce to akceptuje. Pohovor potom prebieha buď vo francúzskom jazyku alebo v anglickom jazyku. Uzávierka býva väčšinou v novembri každý rok, čiže tuto máme ten kalendár posunutý. Výzva býva otvorená začiatkom septembra a začiatkom novembra býva väčšinou uzavierka na tento štipendijný program. Štipendium French plus Sciences je nový program, ktorý zaviedla francúzska agentúra Campus France. Má motivovať študentov, ktorí neovládajú francúzsky jazyk, rozhodnúť sa pre pokračovanie v štúdiu vo Francúzsku cez tento program. To znamená, že je tam niekoľko oblastí, na ktoré sú tieto programy zamerané. Napríklad ten prvý, trvalo udržateľný rozvoj, prebieha s jazykovým centrom v Montpellier. Táto časť zameraná tematicky prebieha v anglickom jazyku, takže uchádzači potrebujú mať aspoň úroveň B2 z anglického jazyka a z francúzštiny môžu byť úplní začiatočníci. Takže do obeda prebieha tá tematická časť, navštevujú sa rôzne podniky, laboratória, univerzity a po obede je kurz francúzskeho jazyka s lektorom francúzskeho jazyka a popri týchto častiach majú v programe študenti návštevy kultúrnych podujatí, návštevu univerzity v tom mieste, kde sa jazykové centrum nachádza, ktoré im predstaví aj možnosti štúdia na univerzite a takto kvázi cez tento program chcú motivovať študentov, ukázať im vlastne to bohatstvo francúzskej krajiny a kultúry, aby sa rozhodli ďalej pokračovať v štúdiu vo Francúzsku. Na tento program sú vyhradené teda aj štipendia, čiže v prípade, že by sa vám ho podarilo získať, tak zo štipendia je hradený aj poplatok za kurz, aj pobyt, celkový cestovné náklady hradí na základe bilaterálnej dohody Slovenské ministerstvo školstva. No a už len veľmi stručne, ak by niekto teda bol prijatý na štúdium vo Francúzsku, dajme tomu aj do anglického programu, ale chcel sa trochu zdokonaliť v francúzskom jazyku, môže samozrejme sa aj v priestoroch Francúzskeho inštitútu prihlásiť na kurz. Na slajde vidíte, aké sú momentálne ceny za jednotlivé kurzy a môžete sa na tých zverejnených kontaktoch informovať takisto na webovskej stránke o kurzoch, ktoré je možné navštevovať online, ak ste mimo Bratislavy, ak nebývate v Bratislave. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Kontakty teda sú k dispozícii, aj všetky informácie si nájdete na stránke Francúzskeho inštitútu v rubrike Veda a univerzity. A ja som samozrejme taktiež k dispozícii, či tu v Bratislave, alebo na základe dohodnutia si stretnutia online. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vraciam slovo Beatke. Ďakujem, Martinka. Takže na posledných 2 slajdoch mi už len dovolte pozvať vás na podujatia, ktoré budeme buď my, Saja, v nasledujúcich mesiacoch realizovať. Sú to webináre zamerané konkrétne na Národný štipendijný program, pretože ako ste počuli, blíži sa uzávierka pre podávanie žiadosti cez tento program, takže v marci to budú 3 rôzne webináre, jednak pre študentov, jednak pre doktorandov, ale aj pre postdoktorandov a predtým pre všetky skupiny vlastne už pozajtra budeme mať taký úvodný prvý webinár Vycestujte do sveta so štipendiom. Takisto na stránke Francúzskeho inštitútu si viete vyhľadávať medzi udalosťami rôzne podujatia, ktoré pripravujú alebo ktoré
práve prebiehajú. Napríklad budúci mesiac to bude mesiac frankofónie, takže končíme s tým, s čím sme aj začínali, že teda byť súčasťou tohto sveta je veľmi fajn. A úplne na záver tej prvej prezentačnej časti mi dovolte už len náhľad na jednak kontakty v rámci programov, o ktorých ste počuli, ale aj pozvanie na naše sociálne siete, kde sme s vami v kontakte prostredníctvom naozaj asi tých najaktuálnejších informácií, či už je to Instagram alebo Facebook Saja Studium v zahraničí, alebo Saja Mobility, alebo IF Slovaky je pre francúzsky inštitút. Takže vítame vás, pán Richtarčík, vy ste sa k nám pripojili priamo z Toulouse. Áno, tak budeme veľmi radi, ak nám poviete, ako ste sa dostali na toto miesto, ako ste sa dostali k vášmu študijnému odboru a ako ste získali štipendium a čo to pre vás znamená, takýto štipendijný pobyt. Takže nech sa páči. Dobre, ďakujem za pozvánku. Tak idem priamo na vec. Ja teda študujem na škole ICE Supero, vlastne na Algorovno. A je to v Toulouse vo Francúzsku, je to tá škola zameraná na letecký a kozmický priemysel. A teda ja mám zameranie priamo na ten kozmický, akože na ten vesmír. A dostal sa k tomu tak, že som študoval to aj na bakalára priamo u nás na Slovensku, alebo proste je to môj sen, s tom pracovať, proste je to niečo, v čom sa rozvíjame a je to také posúvanie toho ľudstva niekam ďalej cez ten vesmír a cez ten proste pozorovanie nášho solárneho systému a tak ďalej. Dostal som sa sem tam, tak teda, akože dostal som odporúčanie na školu, pretože je to jedna z najlepších škôl proste v Európe práve na toto a priamo odtiaľto aj veľa ľudí si rýchlo, ľahko nachádza zamestnanie vo Francúzsku, obrovský priemysel priamo v tomto a aj ten prístup školský je vlastne úplne iný ako u nás a presne preto som dostal aj na to ako nejaké odporúčania aj priamo od spolužiakov z Francúzska, ktorí vlastne došli na Slovensko, mali tu nejaké stáže, ja som s nimi pracoval v rovnakej firme a povedal im, že super škola, ako to skúsiť. Tak som teda si podal prihlášku a nakoniec ma aj teda prijali, čo som veľmi rád. Ale problém je, že predsa len to štúdium je to proste drahšie. Aj ubytovanie je drahšie, aj jedlo, aj aspoň na mojej škole, neviem ako je to na ostatných, sa platí aj školné. A teda som oslovil priamo ako ten francúzsky inštitút na Slovensku a videl som na stránke, som našiel, že proste majú možnosť podporiť cez štipendium. A tam sú viaceré tie programy a ja som sa najprv hlásil práve na ten program proste podpora od toho francúzskeho inštitútu pre slovenských študentov a ako na magisterské štúdium. A tam bol celý ten výberový proces, tam sa písal aj motivačný list, aj rozhovor a všetko. A s tým, že nakoniec som teda s tým prešiel, povedali mi, že OK, dáme nám potom vedieť, ale ešte predtým, než dáme nám vedieť, tak keby ste vedieť, tu ešte aj druhá možnosť a je to ten program France Excellence Európa. A ja najprv, že hej, ja viem, ale tam proste ma nezoberú, pretože oni tam majú je tam nejaký list, že tam berú iba, ja neviem, nejaké digitálne, nejaké tie environmentálne vedy a tak ďalej. A som si povedal, že tam proste nezapadám. A že áno, ale nie je to úplne proste presne veľmi špecifické, ale že je to, že tých preferujú, ale nie je to limit. Hej? A obzvlášť preto, že veľa ľudí ich chceli chodiť do Paríža a tam je veľa tých škôl a chceli možno skúsiť alebo asi mali záujem a to vyšli ľudia niekam inám, tak som práve to videl, že som išiel do toho Toulouse. A tak som to tiež skúsil. Proces bol v podstate tiež rovnaký, iba že tam už bolo viacej ľudí aj priamo zo francúzskeho ministerstva, pretože vlastne oni sú tí, ktorí to štipendium dávajú. A teda tiež som mal pohovor, tiež tam je hlavne ten motivačný list a myslím, že na tom motivačnom liste naozaj veľa záleží, tam treba si dať pozor na to, aby to bolo pekne napísané, nevyplatí sa používať GPT a ani žiadne takéto pomoci, lebo to je hneď vidieť. A tak nakoniec obrali, som za to rád a teraz som tu, viem si to dovoliť a je to zatiaľ super, teda nemôžem si ťažovať. Super. A to ste vlastne na 2. stupni štúdia, že magisterskom alebo inžinierskom? Je to ako magisterské štúdium. Áno. A študujete vo francúzštine alebo v angličtine? Ja študujem v angličtine, čo je úplne dosť vzácnosť, pretože väčšina školy vyžaduje to francúzštinu.
Ale tak snažím sa samozrejme aktívne učiť po francúzsky, toto nutné, mám to aj povinné na školy, aj všade naokolo. Ľudia rozprávajú po anglicky, ale tá francúzština je proste potná. A ste pravdepodobne nie jediný zahraničný študent, alebo je vás tam viac? Celý odbor máme aj takýto anglický nešťastný, Aha, takže to je fajn. no fajn, takže ste zrejme aj spolu na tých kurzoch tej francúzštiny, áno. Áno, sme tu viacerí. A ja som inak úprimne aj priamo ešte predtým som sa snažil naučiť trošku po francúzsky, lebo v momente, čo som zistil, že ma vybrali, tak som hneď si hľadal, že aha, dobre, čo teraz idem sa učiť po francúzsky. A tam som aj využil na tie kurzy francúzskeho inštitútu, že tam som vlastne chodil na ten prípravný kurz. A to bol ako kurz akože na level, že mal sa na level A1. A aj to vlastne pomohlo, pretože teraz, keď som sem prišiel, tak vlastne to, tiež ten kurz francúzštiny som začal už ako A2. Že som nemusel ísť akože úplne od začiatku. Takže je to aspoň nejaká tá pomoc a že dalo sa to popri škole tie kurzy stíhať. A myslím, že v Toulouse je aj také výstavisko takých lietadiel niekde v takej časti výstavisk veľkých. Jedno je aj takéto letecké múzeum alebo také niečo. To je súčasťou vášho nejakého kampusu alebo školy? Nie je to súčasťou, ale celkovo Toulouse má históriu túto práve leteckú aj vesmírnu. A vlastne veľká časť priemyslu francúzska, celkovo veľká časť európskeho priemyslu práve v tomto je sústredená nielen v Toulouse, ale v tomto okolí na juhu Francúzska. A tam ide to vlastne Airbus, ktorým väčšina ľudí lietáva vlastne po Európe všade možne, tak sa vyrába priamo tu na. A tým pádom je to aj tá škola, aj ten priemysel, aj ľudia a všetci toto poznajú. Sú tu múzea, sú tu a tiež takéto rôzne výstaviska a má tu lokalitu aj tá francúzska vesmírna agentúra CNES, takže to je tiež zaujímavosť. A sú tu nejaké kancelárie práve Ariane, ktoré vyrábajú vlastne európske rakety, ktoré potom štartujú aj z tej francúzskej Gajany. Wow, tak to je fascinujúce. A máte aj predstavu, že čo by ste chceli po tomto štúdiu robiť? Či pokračovať na PhD, alebo už priamo do práce v tejto oblasti? No jasné, akože tých plánov mám niekoľko, však dáva nejakú zálohu, ale mne sa celkom zatiaľ darí byť v kontakte s Európskou vesmírnou agentúrou a mám s nimi a vlastne som predtým bol na nejakých workshopov aj na Slovensku, mám nejaké vlastne sme členom aj my a tým pádom vlastne u nás má nejaké zastúpenie a rôzne eventy robia a tak ďalej. A rád by som akože pokračoval v práci s nimi, oni ponúkajú taký program práve pre študentov a to nielen pre akýchkoľvek študentov, či to je právnická, či to je biológia, či to je management v čomkoľvek, oni majú naozaj prácu vo všetkom a proste v skúsenosti, že všetky tieto odbory sú dôležité a oni ponúkajú práve pre ľudí, čo skončia školu dvojročnú, to je v podstate prax, ale je to aj platená práca. Takže vtedy ten človek má tu možnosť proste 2 roky pracovať v Európskej vesmírnej agentúre a to je strašne veľký taký boost do tej kariéry, pretože to je proste veľmi známa, je tam ťažké sa aj dostať, je to veľmi známa proste obrovská entita a potom to by som rád vyskúšal. Oni je to teda limitované tými 2 rokmi, pretože oni teda potom berú ľudí, on tam funguje tak, že 2 roky tam človek takto pracuje, potom ide zase naspäť niekam do práce proste na 10 rokov a potom už keď má veľa praxe, už proste, že je naozaj skúsený, tak potom tam už môže natrvalo ísť. Takže to je taký môj sen zatiaľ. Držíme palce. A ako zahraničný študent máte aj nejakú takú podporu inštitucionálnu, že teda ste súčasťou nejakej komunity zahraničných študentov aj mimo ako toho, že sa vzdelávate vo francúzskom jazyku, že či ste mali napríklad v úvode pobytu nejakú podporu pri vyhľadávaní si internátu, alebo ste prišli a vedeli o vás a hneď vám aj dali miesto na internáte, ako ste si toto riešili napríklad? Ja som to mal také špeciálne, takže musím sa priznať, že väčšina študentov zahraničných má troška iný systém. A to kvôli tomu, že moja škola je špeciálna tým, že my máme priamo, je to oplotený objekt, ktorý inak platí akože patrí pod ministerstvo vlastne obrany. A tým pádom tu priamo máme akože internáty. Ale ostatné školy väčšinou používajú ten systém KRUS. Vlastne ten podporný, vlastne je to štátna organizácia to je vlastne. A ona ponúka aj ubytovanie, aj štipendia a aj jedálne.
a je to niečo ako u nás tie študentské domy a jedálne, čo bývajú. A teda tam oni ponúkajú veľmi veľa podpory. Oni majú kancelárie, oni ponúkajú aj podporu KAF, čo je vlastne podpora na ubytovanie, ktoré je hradené na francúzskom. Aj podporu, my to máme takú funkciu, že toolbox, kedy vlastne človek, keď dojde do zahraničia, vlastne o ničom nevie, tak vlastne tam má pravidelné stretnutia s ľuďmi, ktorí ho práve začlenia, že hovoria, že OK, ako si vybaviť účet banky, ako si vybaviť telefónne číslo, ako si vybaviť to ubytovanie, ako si vybaviť práve túto štátnu podporu, aj dopravné karty dokážu si baviť. A takéto veci proste, ako sa naozaj človek má zabývať. A toto je teda napríklad jedna funkcia, ktorá tu je. A ja myslím, že takmer všetky takéto väčšie univerzity určite budú mať takéto rôzne centra. Takže keď sa to dá nájsť, tak keď sa to dá využiť, tak určite to treba využiť. Je to naozaj napomocné, aj mne to bolo. A ako si vytvárate možno nejaký taký balans medzi štúdiom a takým súkromným životom? Je toho veľa, že musíte sa škole venovať od pondelka do piatku, prípadne do soboty, alebo dá sa to zvládať? Ako by ste to zhodnotili? Ja budem úplne úprimný, keďže som došiel do školy, kde som tú matematiku nemal až takú dobrú na bakalára, tak sa to musím veľmi lepšiť. Je to veľmi teoreticky založené, čiže mám to dosť ťažké a musím sa učiť. Ale vždy sa nájde čas na niečo, vždy sa nájde čas aj mimo školské kluby a aj cez víkend nejaké akcie. A to je vec, čo tu majú aspoň super. A na všetkých školách to majú, že aj strašne veľa klubov, strašne vecí, ktoré sa dajú zapojiť. To sa týka či športové kluby, či technické kluby, či výtvarné kluby, to sú rôzne, to sú ľudia, čo robia dramatický krúžok, ja neviem, biatlonistov, strelecký krúžok, všetko možné tu je naozaj aj také, že neviem, krúžok ochutnávačov vína, proste na všetko tu je klub, všetko sa dá robiť a každý víkend je nejaká aktivita, nejaký event, či už niekde v meste nejaké stretnutie, alebo sa ide dohovor, alebo sa ide bicyklovať, alebo sa ide kajakovať, vždycky je niečo. Takže tu naozaj nemám problém, že by som sa nudil ani to ani zďaleka, skôr iba to, že či si nájdem na to čas. A predpokladáme teda, že už máte aj za sebou prvé skúškové obdobie, alebo je to inak, áno, ten režim ako na Slovensku? Či majú to určite inak. Ten režim je taký, že aspoň u mňa, hovorím zase, moja škola je iná ako ostatné, ale je ten systém taký, že sú miesto toho, aby to bolo akože predmety, sú to akéby, že kurzy. A kurz má vždy nejaký začiatok a koniec, ale ktorý není daný semestrom. On môže začať kľudne, môže trvať 2 týždne, môže trvať 3 týždne, môže trvať celý semester. A to znamená, že napríklad mám nejaký predmet, vymyslím si, teraz mám fyziku a tá fyzika je predmet, ktorý trvá 3 týždne. Takže on mi začne napríklad v polke novembra a skončí mi proste na niekde začiatku decembra. Čiže nemám to bez takto obmedzené. S tým, že ale napríklad teraz tento január sa to tak nakopilo, bolo to také neoficiálne skúškové obdobie a nefunguje to tak ako na Slovensku, kto sa hlási, že nie je to teraz také, že OK, teraz mám mesiac na prípravu, pôjdem na 3 skúšky, mám 3 opravné. Nie, proste tam tie skúšky sú medzi predmetmi, proste ráno mám predmety, potom mám skúšku, potom mám znova predmety, proste to sa nerieši, čiže to je nejaká skúška alebo niečo. A hlavne nie je to nejaký mesiac na prípravu a nie je to ani ten čas na opravné. Takže to zase na to pozor, že je to niečo ťažšie, že tie opravné sú, ale až na konci roka. A mám jeden pokus. Čiže je to o niečo ťažšie v tomto. A ešte sa vrátim možno, že úplne na začiatok toho, čo ste začali rozprávať, že prečo ste si práve Francúzsko vybrali, alebo kto bol ten, kto vám dal takýto tým, že Francúzsko to je krajina vyslovene o letectve v rámci Európy. Že čo bol ten prvý impuls, spúšťač, ktorý vás nasmeroval práve do tejto krajiny? Ja som dlho snímal o Delfte. Je to práve tiež veľmi známe. V Európe asi to číslo 1, čo sa týka tohoto. Potom som snímal o Mníchove, ale potom som stretol ľudí z Francúzska, s ktorými som pracoval. A aj keď som chodil do zahraničia na nejaké rôzne akcie, či už nejaké výstavy, alebo nejaké medzinárodné súťaže, tak som si všimol, že to Francúzsko má taký ten svoj šarm, by som to nazval. Ľudia proste majú taký iný pohľad ako ľudia, keď často povedia, že na internete ľudia hovorí, fuj, Francúzsko a tak ďalej, ale potom, keď som stretol tých ľudí, jak sa správajú a aj čo ľudia majú akú reputáciu, tak som si povedal, že to chcem vyskúšať, že to sa mi najviac páčilo práve. A priamo aj v tom letectve je to v tom, že
je tu naozaj toho veľa, že aj veľa akože prístup akože ku práci, že to je možnosť. A aj v tom, že práve ľudia, ktorí pracujú niekde v zahraničí a povedia si, že on študoval na superioro, takže to vedia, že je dobrý človek, proste má to, aj tá škola má svoju reputáciu. Čiže to sú také dve veci, ktoré sú hlavné. A aj sa mi, mne osobne, to je zase osobná vec, že sa mi proste ľúbila tá kultúra, jak ľudia jedia, jak sa správajú, že ten ľudia je taký pohodlivejší a že sú strašne aktívni, to sa mi ľúbi. Ľudia sú strašne aktívni, stále sa niečo deje, stále niečo robia. Mhm. A nemali ste tým pádom, lebo predpokladám, že ste možno na Vianoce odbehli domov, že či ste potom nemali taký spätný kultúrny šok zase, keď ste prišli domov? Vianoce boli taký práve, že pekný oddych na chvíľu, že sa život trocha spomalil, čiže to som sa akorát tešil. Dobre, a najbližšia zastávka doma bude niekedy až v lete, po tom ďalšom skúškovom období, trvajúcom celý pol rok? Práve, že už ďalší týždeň v piatok letím na to. Dobre, takže môžete aj počas vlastne Áno. štipendia takto na vlastné náklady, predpokladám, si Na vlastné oddychnúť. náklady, jasné. Ale super vec je tá, že oni majú taký systém, a to viem, že na všetkých školách, že 7 týždňov sa učí, potom je týždeň voľno. 7 týždňov sa učí, týždeň voľno. Čiže tieto prázdniny majú tak pekne proste rozdelené a každé vlastne obdobie to vychádza aspoň na týždeň voľna, cez Vianoce sú navyše ďalšie 2 týždne voľna. Čiže vždycky si ten človek, síce je to proste tá škola ťažšia, sú na tie skúšky a tak ďalej, ale má zároveň človek možnosti viacej oddychnúť, ako som na Slovensku, pretože majú tieto proste týždne voľna. A možno ešte posledná otázočka mi napadá, tým, že ste štipendista francúzskej vlády, tak musíte nejak priebežne aj vykazovať vaše výsledky na univerzite, alebo je to také, že vám jednoducho každý mesiac príde to štipendium na váš účet a ako si už vy organizujete celý ten školský rok, tento aj budúci, je to na vás, alebo aká je taká spätná väzba? A toto štipendium má tie výhody, že tam nie sú žiadne nejaké veľké podmienky. Čiže podmienky sú také, že proste musím tou školou prejsť a nesmiem opakovať ročník. To je pokiaľ len taká jediná podmienka. A tie peniaze, tam to funguje takým spôsobom, že tam každý semester to chodí. Čiže on to je rozdelené v podstate keďže 2 roky je to škola, tak vlastne po 4 vlastne platbách to je. A potom človek si to môže rozdeliť ako chce. No tak keď to niekto minie za mesiac, tak to minie za mesiac, ale inak to chodí po semestri s tým, že ten prvý semester, tam je tá suma o niečo vyššia, pretože tam rád človek musí kúpiť letenku, musí sa zabývať, musí si kúpiť možno nejaké, vybavenie do školy a tak ďalej. A potom ďalej to už niečo nižšie, ale tam akože veľmi dobre to je práve, že rozdelené by som povedal. A vás štipendistov v rámci tejto schémy je tam viacero a viete o sebe, alebo vyučujúci neriešia, že kto je aký má štatút, či je to štipendista francúzskej vlády, alebo je to človek, ktorý si to sám platí, respektíve mu to rodičia financujú. Hej. Našťastie sa to nerieši žiadnym spôsobom, pokiaľ viem. Alebo to aspoň na škole to nie. Sú tam nejaké výhody pre tých štipendistov ešte navyše, ktoré možno, že ani ľudia nevedia. A to je napríklad to, že keď niekto štipendista francúzskej vlády, tak môže využívať napríklad možno, že tu sú proste jedálne školské, študentské a môže dojsť proste aj na obed, na večeru a môže tam mať proste jedlo za 1 euro. A navyše napríklad to sú rôzne napríklad aktivity, že tu nejaké meet and greet s ostatnými ostatnými študentami, čo dostali štipendium. Ale inak mimo toho to nejak ľudia neriešia, ani vlastne úprimne neviem, kto všetko dostal aké štipendium. Máme spolužiakov, ktorí dostávali štipendia, ale tie programy sú nejaké iné. Napríklad z toho môjho programu, ten France Europea Universalis, neviem o nikom, že by to nedostal, ale ten ostatný napríklad cez ten KRUS, čo je vlastne podobné ako ponúka práve aj ten francúzsky inštitút, tak tam poznám viacero, že práve majú tiež tento štipendium. No dobre, tak vám teda, pán Richtarčík, veľmi pekne ďakujeme, že ste sa s nami takto pozdieľali a prajeme vám ešte taký po anglicky fruitful, neviem, či by sa to aj po francúzsky tak nejako dalo. No. Pobyt taký hliš, bohatý hlavne na tie skúsenosti a aj to
na čo vás perspektívne táto škola a tieto možnosti štipendia pripravujú vo vašej budúcej kariére. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem ja za rozhovor.